nasledujúcej pesničky niečo, o čom sme doteraz spievali v tých farbičkových pesničkách. Zopakujeme si, v tej žltej sme spievali o slniečku, o hviezdičke, mesiačík, neumýť zuby, alebo v ružovej, a tam boli aj ružové okuliare, lodičky, alebo práve teraz spievať budeme v hnedej farbičke. Dobre? Tak, ideme na to, pustíme si muzičku a naučíme sa zároveň spolu, čo môže byť všetko hnedé. Takže malý zajko, macko, gaštany čokoláda. Gaštany čokoláda.